Krásny deň vám prajem pri ďalšom mini webináre Faberlic Slovensko. Dnes vás budem sprevádzať ja. Moje meno je Nikola Držková a som diamantovou riaditeľkou spoločnosti Faberlic. Ak by ste mali záujem o registráciu, dole v popise nájdete link. Ak máte záujem zistiť, aké majú ľudia skúsenosti s našimi produktami, radi vás privítame v našej Facebook skupine, ktorá sa volá Faberlic Slovensko skúsenosti a recenzie. Dnes by som vám v tomto mini webinári rada predstavila novú sériu na vlasy, ktorá sa nazýva Moroška. Je to vlastne prírodná energia moruše pre krásne vlasy. Príroda severu je jedinečná. Pod jeho drsným snehom sa skrýva skutočný poklad – moruša. Olej zo semien moruši je bohatý na živiny potrebné pre krásu vlasov, doslova premieňa pramene, obnovuje poškodenú štruktúru znútra a navracia im prirodzenú silu. Moruša obsahuje vzácne stopové prvky, komplex vitamínov A, B, C, E a B3, najcennejšie aminokyseliny a esenciálne mastné kyseliny pre vlasy. Vedeli ste? Moruša obsahuje až 4-krát viac vitamínu C ako pomaranč a čo sa týka obsahu vitamínu A, predbieha dokonca aj mrkvu. Moruše sa darí aj v najväčších mrazoch a najlepšie rastie v podmienkach, ktoré sú pre človeka drsné, v arktickom a severnom pásme lesov, v tundre, v rašelinových a bažinatých oblastiach. Kvôli obrovskému množstvu užitočných vlastností bola moruša vždy obľúbená na kráľovskom dvore. Preto to sa dodnes nazýva kráľovská bobula. Moruša je zobrazená v národnej mene, listy a bobule moruši zdobia fínsku dvojeurovú mincu. A.S. Puškin mal tiež rád severné bobule a preto jeho poslednou túžbou nebolo nič iné ako jesť namočené moruše. Poďme si teraz predstaviť produkty, ktoré nám táto sada ponúka. Máme tu produkty pre všetky typy vlasov. Olej z moruši a extrakt z nevece. Obnovuje a vyživuje vlasy po celej dĺžke. Priaznivo pôsobí na vlasovú pokožku a aktivuje rast vlasov. Univerzálny šampón pre všetky typy vlasov. Jemne čistí vlasy a pokožku hlavy. Poskytuje výživu a navráti do prameňov lesk a pružnosť. 94% zložiek je prírodného pôvodu. Objednáte ho pod kódom 0190. Objem má 380 ml. Univerzálny balzám pre všetky typy vlasov. Hlboko hydratuje a vyživuje vlasy po celej ich dĺžke a naplňa každý prameň silou a leskom. 98% je zložiek prírodného pôvodu. Objednáte ho pod kódom 0194. Objem má 150 ml. Samozrejme, séria Moruška predstavuje aj produkt pre mastné vlasy. Olej zo semien moruši a extrakt zo šalvie obnovuje štruktúru vlasov, normalizuje a reguluje prácu mazových žliaz, znižuje tvorbu kožného mazu a odstraňuje prebytočnú mastnú pokožku hlavy. Intenzívny čistiaci šampón na mastné vlasy. Hlbkovo čistí vlasy a vlasovú pokožku. Účinne odstraňuje nečistoty a prebytočný kožný mas, ale nevysušuje. Dodáva vlasom zdravý, prirodzený lesk. Pre ľahšie rozčesávanie po intenzívnom čistiacom šampóne použite balzam artikel 0194 alebo masku artikel 0197. Aplikujte ich po celej dĺžke vlasov, pričom postupujete od korienkov a venujte zvláštnu pozornosť končekom vlasov. 94% zložiek prírodného pôvodu sú v tomto produkte. Objednáte ho pod kódom 0191. Objem má 380 ml XL formát. Táto nová sada obsahuje aj dva produkty v XL formáte pre poškodené vlasy. Obsahuje olej zo semien moruši a extrakt zo sladkej ďateliny. Pôsobia v kombinácii viditeľne revitalizujú vlasy, obnovujú ich štruktúru, obnovujú silu a eliminujú poškodenie po celej ich dĺžke. Regeneračný šampón pre poškodené vlasy. Jemne a starostlivo čistí vlasy a pokožku hlavy. Napomáha k návratu mäkkosti a pružnosti. Normalizuje hydratáciu poškodených prameňov. Až 94% zložiek sú prírodného pôvodu.
objednáte ho pod kódom 0192. Má objem 380 ml. Regeneračný balzam na poškodené vlasy. Intenzívne regeneruje poškodené vlasy po celej ich dĺžke. Navracia im krásu a zdravý vzhľad. Uľahčuje česanie a udržuje pramene mäkké a hydratované. Až 98% zložiek je prírodného pôvodu. Objednáte ho pod kódom 0196. Objem má 150 ml. Produkty na suché a lámavé vlasy. Obsahujú olej zo semien moruši a lieskových orieškov. Obnoví pramene po celej dĺžke, naplní vlasy vlhkosťou a užitočnými mikroelementami. Posilní ich štruktúru a stimuluje rast. Výživný šampón na suché a lámavé vlasy. Suchým vlasom vracia hebkosť, pružnosť a lesk. Jemne čistí vlasy a vlasovú pokožku. Doplňa vlhkosť a poskytuje dodatočnú výživu. Obsahuje 94% zložiek prírodného pôvodu. Objednáte ho pod kódom 0193. Objem má 380 ml. Výživná maska na suché a lámavé vlasy. Intenzívne výživuje a hĺbkovo hydratuje vlasy po celej dĺžke. Navracia im prírodzený lesk, pevnosť a pružnosť. Zabraňuje štiepeniu končekov tým, že posilňuje vlasy a robí ich jemnejšie. 98% zložiek je prírodného pôvodu v tomto produkte. Objednáte ho pod kódom 0197. Objem má 150 ml. Séria Moruška predstavuje 1XL produkt pre všetky typy vlasov. Obsahuje olej zo semien moruši a extrakt z ľubovníka bodkovaného. Intenzívne vyživuje vlasové folikuly, obnovuje štruktúru vlasov a chráni ich pred agresívnymi vonkajšími faktormi životného prostredia. Šampón balzám 2 v 1 pre všetky typy vlasov. Poskytuje komplexnú starostlivosť pre akýkoľvek typ vlasov. Jemne čistí a zároveň vyživuje, hydratuje a zjemňuje vlasy po celej ich dĺžke. Uľahčuje česanie a robí pramene hladšie a pružnejšie. Pre intenzívnejšiu výživu po použití šampónu balzámu naneste masku, ktorú objednáte pod kódom 0197 na celú dĺžku vlasov. Až 94% zložiek je prírodného pôvodu. Objednáte pod kódom 0189. Objem má 380 ml. Aby sme tvorili to najlepšie, čerpáme inšpiráciu z prírody. Ak vás zaujal tento webinár, budeme radi, ak nám dáte like alebo odber. Ak by ste mali záujem o registráciu, dole v popise nájdete link. Ak chcete vedieť, aké majú ľudia zo Slovenska skúsenosti s produktami, radi vás privítame v našej Facebook skupine, ktorá sa nazýva Faberlic Slovensko recenzia skúsenosti. Teším sa na vás na budúce, pekný deň prajem.